začína ďalšie vysielanie relácie, v ktorej vám prinášame rôzne zaujímavé témy, rôzne podujatia, rozhovory, informácie. A to všetko sme počas týždňa nazbierali a pripravili len a len pre vás. Tak sa pohodlne usadte a príjemné sledovanie. Chodíte radi do divadla? A ešte inak chodíte radi do Staropazovského divadla? Keď prídu moji kamaráti zo Slovenska k nám na návštevu, mnohí z nich sú prekvapení a to príjemne doslova sú očarení, koľko tu žije Slovákov, ako si tu zachovávame našu kultúru, tradície, jazyk. Sú ohúrení, že v starej Pazove v Srbsku sa môžu na ulici či v obchode dorozumieť po slovensky. A keď sa dozvedia, že tu máme aj slovenské školy či divadla, od údivu nezatvárajú ústa. A práve pri tých divadlách ostaneme. Chcela by som pochváliť všetkých ochotníkov, ktorí svoj voľný čas a energiu venujú zveľaďovaniu našej kultúry. Ochotnícky herci sa pravidelne schádzajú najprv na skúškach, potom vystupujú na rôznych prehliadkach, festivaloch, súťažiach a nemajú za to v podstate nič. Častokrát len dobrý hrejivý pocit pri srdci. Počas divadelného Vavrína sa v Starej Pazove stretlo veľa ochotníkov a skôr ako sa pozrieme, kto nakoniec zvíťazil a aká bola atmosféra v posledný prehliadkový deň, chcela by som ešte raz poďakovať všetkým, aj organizátorom, aj hercom, pretože aj vďaka takýmto podujatiam žije naša Slovenčina, umenie, kultúra a priateľstvá. V nedelu 3. novembra večer sa zatvorili brány 50. ročníka prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku Divadelný Vavrín. V rámci zatváracieho slávnostného programu sa prítomným prihovorili Zdenko Uheli, predseda organizačno-správnej rady prehliadky, Igor Vencel, zástupca Veľvyslankyne Slovenskej republiky v Belehrade a Libuška Lakatošová, predsedníčka národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Počas týždňa si diváci mohli spolu 8 súťažných predstavení, ktoré hodnotila porota v zložení predsednička poroty, magistra umení Milina Chrťanová, diplomovaná bábkoherečka, docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec a herec Zdenko Kožík. Úroveň myslím, že bola celkom slušná, vzhľadom na to, že sme mali iba 8 súťažiacich predstavení, totižto vyostali tieto naše tri scény VHV, ktoré sú alebo vždy boli divadelné strediska, alebo strediska divadelnej tvorby. Takže iba kvôli tomu bola úroveň trošku nižšia, ale tieto ostatné súbory, ktoré sa zúčastnili na prehliadke, hodnotím veľmi kladne a tak akože celkom obstojne vzhľadom na to, že i hodnotím z toho nejakého ľudského aspektu, teda ako súbor, ktorý výjde na javisko a dá tam všetko od seba. Majú mladí noví ľudia záujem o divadlo? Žiaľ, myslím, že je to menej, ako čo to bolo v nejakých mojich časoch, keď som ja bola v ich veku, ale ešte stále je. Musíme mať na zreteli aj to, že veľa ľudí odchádza z vojvodiny a že proste v súčasnosti je ťažko nachytať všetkých členov súboru na tej jednej skúške v nejakom čase, ktorý zodpovedá všetkým. Ste trojčlena porota. Bolo ťažké sa medzi vami troma dohodnúť na nejakých výsledkoch? Nie bolo ťažké, nie. My sme robili sústavne a každý večer sme sa dohovarali to, čo sme videli. Značili sme si na to, čo sme si mysleli, že treba si povšimnúť, že je hodnotné a že prípadne, ako nominácia bude. Takže a potom sme, sme sa dohovarali, že to, to, to prípadne a na konci sme tie všetky nominácie dali spolu, dokopy a, a prišli sme do záveru že to je teda najlepšie, to, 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 a to. Takže nie, veľmi dobre sme spolupracovali. A ste spokojní s tým, čo ste videli na javisku? No musím povedať, že boli aj veľa, veľa lepšie roky, skôr. Sú korektné predstavenia, boli aj korektné, samozrejme boli aj slabšie predstavenia, ale ja si spomínam napríklad, keď už máme však tento 50. ročník prehliadky, tak si spomínam na, na zlaté časy prehliadky a aj na, na vynikajúce predstavenia, najmä aj tieto naše, keď sme behali po svete, Naprijed, spomenim predstavljanje SOS, to naše je jedno z najvećih predstavljanja, ktoré sme urobili, aj, aj ďalšie, potom neskôršie, ale s tim predstavljanjem sme spolu napríklad konkurencii s, pro, s profesionálnymi divadlami vystupovali, či v Sarajeve, či v Ljubljane, v Zahrebe, v Belehrade, na Bitefe, na veľký svetový festival a posveća svete dostávali mi ceny. sme ceny. Tiež Norsku, v a proste na malom stereovom pozori a Zostalo tu nejak v pamäti aj divákoch našich a mi je, že napríklad tie zlaté časy sa nejak nevrátia, nám sa už nevrátia, ale, ale si myslím, keď, keď ide o kvalitu, aj keď ide o prezentáciu, aj tohto divadla. E, e, fakt, ja si nejak s nostalgiou spomínam na to a poviem pretože... E, pretože taký úspech dosiahnuť, viete, e, v konkurencii Národného divadla z Belehradu, činnosti, Národného Národné divadlo Sáreva, Ljubljana, Záhreb, viete, a my sa tam zjavíme a dostávame ceny. Ja som napríklad spomínal si cenu za najlepšiu režiu dostal v bývalej Jugoslávii. Tešíte a... sa na 51. ročník? No, tak dožijeme samozrejme a nazdávam sa, že bude ešte lepšie a že bude veľa viac obecenstva. Porota udelila viaceré ceny, napríklad diplomy za jednotlivé herecké výkony, špeciálnu cenu za kolektívnu hru, ceny za najlepšiu hlavnú aj vedľajšiu, ženskú a mužskú postavu, cenu za réžiu či kostýmy. Bronzovú plaketu a teda tretie miesto patrí hercom zaradáča za hru Zabíjačka. Strieborná plaketa poputovala do vďaka predstaveniu v štátnom záujme a zlatá plaketa patrí ochotníckému divadlu Janka na Spivnice, ktorý sa predstavil v hre Čo si videl, nevidel si. Ja som dostal za najlepšieho debutante v predstavení kvazimódu, čiže tajomnejšie. Podral som úlohu hlavnú kvazimódu a duše, nálepky. A ako súbor sme získali prvú cenu. Mali sme až tri divadla, čo sme na seba veľmi hrdí. A ako sa cítiš, keď si bol členom súboru, ktorý na 50. divadelnom Vavrine získal tú absolútnu zlatú plaketu? Ako sa cítiš? No, som veľmi šťastný. Ako sa cítite, ako prežívate toto víťazstvo? Prešťastne. Celý som tak takom dojme, že šťastný som aj celý súbor je šťastný aj milovaní. Vaša režisérka je na Slovensku. Ako sa o tom dozvie a čo myslíte, ako zareaguje? Ja myslím, že sa už dozvedelo o tom. Aj už celý komentár prešťastná je. Ako dlho ste tú hru nacvičovali? O túto hru sme tako jeden, jeden rok nacvičovali. Keďže režisérka zo Slovenska, ako vlastne prebiehala tá spolupráca? Ako sa vám s ňou robilo? Celkom dobre sa nám robilo. Ona tak prišla na nejakých víkend, 5-6 dní, tak všetci herci boli tu dospolu. Ako sa mohlo, tak sa robilo. Niektorí boli v škole, niektorí na robote, tak, ale nejako sa to už dalo do toho. A tento úspech, ktorý ste dnes dosiahli vás, čo vám to dá do budúcnosti? Ešte väčšiu energiu, ešte viacej hercov, aj mladších, aj detí, aj, aj nás starších, aj ešte viacej energii nám to dá. Organizátori aj tohto roku odviedli veľký kus dobrej práce, všetko išlo podľa plánovaného programu a nevyskytli sa žiadne väčšie problémy. Už zo pár rokov organizujeme tento, toto divadelné podujatie a nielen toto, ale aj detský divadelný festival viac menej s rovnakým realizačným tímom a hlavne za rovnakej podpory inštitúcií. Takže máme taký tím spolupracovníkov uh, už uh, rozohraný, by som povedala, a uh, na každého človeka v tom týme sa môžeme spoľahnúť. Takže keď sa prehliadka začala proste naozaj to začalo klapať tak ako treba a bežalo. Rozhodne, že každé podujatie takého rázu ako je napríklad aj táto divadelná prehliadka, kde tu sa nejaké nepredvídané okolnosti vyskytnú, ale tým, že vlastne sme si zobrali toto za úlohu zrealizovať tak, aby to bolo dôstojné a proste a na svoj spôsob, aby sme reprezentovali tunajších Slovákov. Snažili sme sa, aby sa tie chybičky nevideli a ja verím, že sú aj účastníci, ale aj obecenstvo, že sú spokojní tým, čo mohli vidieť každý večer tu na. Z vášho pohľadu, máte možno nejaký odkaz pre tie súbory, čo sa týka do budúceho roka? Veľmi im držím palce, aby vytrvali, aby vydržali. Chcela by som pozvať všetkých, aby zavítali do divadla, aby začali sa zaoberať aj takýmto druhom trávenia si voľného času. Lebo divadlo vie dať odpovede na mnohé otázky. Divadlo je to, ktoré pomáha zachovať si svoju kultúrnu identitu, identitu jedného národa. A keď si to uvedomíme, Verím, že potom aj naozaj prídu ľudia do divadla, že proste vytrvajú a že nebudú hľadieť na tie nejaké výzvy alebo na, na nejaké problémy, ktoré sa vedia vyskytnúť. Máme si dať niečo za cieľ. Keď si dáme za cieľ to, aby sme zotrvali, aby sme obstáli tu na týchto priestoroch, tak verím, že potom aj bude tá sila, aby proste zotrvali v divadle. Je ťažké takýto festival organizovať? Je to ťažké možno na nervy, trpezlivosť na čas? A ako by ste hodnotili úroveň tohto roku? V princípe nie je ani toľko ako je ťažké, ale už keď sa to rokami robí, aj keď vlastne každý rok prebieha, niekedy z väčšou, niekedy z menšou intenzitu, tak si, si človek to zvykne, ale aj myslím, že dobrý organizačný tím je, takže sa tu navolaký spôsob, a, a, nezjavujú nejaké problémy v same, samej organizácii. V tohto roku vidno, že trošku upadlo, keď hovoríme o kvantite, kvantite predstavení, osim uh, djiveđeljnih predstavenji. Uh, vidno je njim to tri sceni, VHV, Kovačica, Varski Petrovac, Stara Pazova, uh, samim tim možda i ta kvalita je trošku uh, slabšija, ali u každom pripadu i ti subori koji su prišli na, na Vavrin, mislim že je celkom e, korektne, a što bi sam povedal, že celkom dobre predstavljanja, koje možu predstavljati slovenske tog tohto roku na celoštatnih sučažjah. Predstavljanje Zaradaču, Zlaliće, Spivnice, a, Kisaču, Vojlovice, mislim, že su, a, zaslužili, aby na voljaki sposob boli a, na 50. -e, a, 50. divadjeljnom Vavrinje, odohrali veľmi dobre, myslím, že, že sa nezahambili a myslím si, že to je len možno taký trošku úpadok, keď ide o samú kvantitu a kvalitu, ale že už v budúci rok bude to lepšie. Predstavenie, ktoré bude vyhlásené za najlepšie, vlastne eh, odchádza na seninskú žatvu, na divedený, najväčší divedený festival na Slovensku, keď ide o Ochotnické, súbory, Národnostná rada hradi, hradi tú cestu ako odmenu pre to najúspešnejšie predstavenie. Po vyhlásení výsledkov následovalo hostujúce predstavenie z Bačského Petrovca a potom boli všetci prítomní pozvaní na príjemnú recepciu. V novom sade sa tohto týždňa stretla skupinka milovníkov aj knih, aj hudobného umenia. V priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov sa totiž konal krst jednej publikácie. Išlo o doktorantskú dizertačnú prácu s názvom Esteticko-hudobné práce Martina Kmeťa a autorkou tohto diela je Milina Sklabinská. Kniha vyšla vedíci doktorantskej dizertácie ako piaty zväzok v poradí. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Slovenské vydavateľské centrum sa snažia spracovaním vysokoškolských doktorských prác do knižnej podoby obohacovať slovenskú vydavateľskú činnosť vo vojvodine. Ako posledná z tejto edície svetlo sveta uzrela dizertačná práca našej muzikologičky Miliny Sklabinskej, ktorú život a dielo magistra Martina Kmeča už dávnejšie nadchli a inšpirovali. Napriek tomu, že sme nemali nejaký osobitný inštitút, ktorý by sa venoval výlučne len tejto oblasti, mali sme osobnosť, ako bol Martin Kmeť hudobník celým svojim srdcom, dušou, hudobný pedagóg, hudobný skladateľ, hudobný aktivista, v každom slova zmysle človek, ktorému záležalo na kultúrnom a hudobnom živote našej komunity. A to bol hlavný dôvod, prečo som sa rozhodla venovať aj svoje štúdium doktorantské práve ozrejmovaniu súvislosti, ktoré ktorých Martin Kmeď e, veľa urobil pre našu komunitu. Ja som veľmi rád, že Milena Sklavinská sa rozhodla e, urobiť takú syntetickú prácu naozaj e, vynimočnej osobnosti našej slovenskej úvodinskej kultúry, e, Martinovi Kmeťovi. E, tá e, práca Martina Kmeťa je naozaj e, práca jedného ohromného, veľkého horizontu. E, to, čo on urobil na poli e, muzikológie, e, na, poli výskumu slovenskej vojvodinskej piesne, ale v kontekste širšom slovenskom, panonskom a tak ďalej, je to obdivuhodné. Prítomných privítala riaditeľka ústavu Anna Chrťanová-Leskovac, večierok moderoval Ladislav Čáni. O tejto publikácii kladne a pochválne hovorili riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valenčík, profesor Peter Michalovič a docent Michal Babiak, obaja z katedry estetiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, na ktorej táto dizertačná práca bola autorkou úspešne obhájená v júni 2017. Umeleckú uhladenosť večierku dodali spevácky predne zmiešaného komorného zboru Šafárika z Nového sadu a Novosadského cirkevného zboru, ako i hra na klavíri virtuózky Maríny Kaňovej. Z Nového sadu sa opäť vrátime do Starej Pazovy. Každý z nás si už všimol, že sa nám začalo skôr stmievať a večery sú dlhšie. Už nemôžeme tak dlho vonku pracovať okolo domu, v záhrade, na poli či vo Vinici, lebo sa skoro zotmie a nevidíme dobre. V takejto večeri je príjemné posedieť si s kamarátmi, pozrieť si nejaký program v televízii a mnohé ženy voľný čas po večeroch trávia pri ručných prácach. Ja mám veľmi rada police plné farebných stúžiek, čipiek, korálikov, háčikov, a tak sme sa s kamerou vybrali do jednej textilnej galantérie, kde by som dokázala v tom farebnom svete stráviť aj pol dňa. Tento svet plný stužiek, čipiek, gombíkov, zipsov, to je svet, v ktorom sú väčšinou ženy. Ale ja poznám jedného muža, ktorý sa veľmi dobre vyzná vo všetkých týchto policiách. Ako dlho sa venujete tejto práci a ako ste sa k tomu vlastne dostali? Čo sa týka tejto mojej pozamantérii, Uh, ona existuje od 2003 roku, od aprila mesiaca, pa ešte aj dnes. Uh, uh, a na ideu sme prišli uh, v rozhovore s uh, priateľom, ktorý bol uh, uh, v, v textilnej industrii, uh, takže nám dal predlog, aby sme eto, to pazove, pa bolo by dobre otvoriť. Aj tak sme od toho počali. A čo všetko tu ponúkate? To je krásny svet, plný farieb, takých drobných zaujímavostí. Čo všetko tu máte? Tu je to veľmi, veľa artiklov, ako by povedal e, Počal od e, trakov za závesi rôznych aj širinov, aj tam s pauzami, bez pauzov, čo ja viem, prímer. E, e, Organdinské trake isto, e, čičak trake samoleplivé, običnie, lastiši recimo od 3 mm pa do 10 cm, mislim, a između je velja vrstov, pa je uh, velja uh, izbora uh, vlnov, uh, rvoznih kvalitetov, uh, rvoznih farbov, uh, je gombike velja, uh, cverni za uh, goblenji, goblenji, Full odnosno uh, táto runolist, ako to volajú, Unita Zagreb ich za vyšívanie. Mm -hmm. A tak ďalej, a tak ďalej. Aj tak ďalej za cheklania, mm. za plečenie ihlov <laughs> s najlónom, bez najlóna, heklice. Takže ja, máte, tu, máte yes. tu široký an, výber. An, an, an. Chodia k vám iba ženy, alebo sa nájdú aj muži, ktorí tu prídu niečo kúpiť? Pa, Väčšinou, čo by povedali sa ženi, dámy, ako by povedali, ale nájde sa aj povôľa, kedy <laughs> môže A vedeli by ste to shodnotiť nejak podľa ročných období, kedy je väčší, kedy je menší záujem o tento tovar? Pa v zime. V zime, keď ľudia nemôžu ísť do humna, do polia, e, tam oka je zima, pa nemôžu šetať, potom ruky u čo myslia robiť. Takže ovaj, eh, toto je ipak eh, zimska eh, roba, ako by povedal, odnosť, zemský period je eh, lepší ako letni. A mohli by ste aj našim divákom zopakovať ten pekný príbeh, ktorý ste mi rozprávali, aká je to terapia pre niektorých ľudí? Pa, je to veľmi pekný komentár, ako by povedal, eh, keď eh, ženi pretu, višivaju, uh, heklaju, uh, goblene robija, že im će će do, do tej praci, že im njenači lijeke za srce, za pritisak, za uopšte te ih to uh, uh, zmjeri, ako i pojedali, e, uh, tak pozitivno deluje na ljudi. Ovaj. A možno ešte jedna otázočka na záver. Myslíte si, že v tej dnešnej modernej dobe, kedy je samý internet, sociálne siete, je ešte dnes záujem o ručné práce? Pa u svakom slučaju, ako by povedali, myslím, niže myslím, nego je, oveľa menej ako driev, lebo ipak toto držím od 2003. roku, a dnes je 2019. Veľa rokov držím, tak, takže veľká je razlika, vtedy aj teraz. No, međutim, čo ja vrejím, tento obchod značím nile nje, nego aj pazovčanom. A aj ja im, ale značím aj oni nje. Takže spolu možeme ostať. Dvaja staropazovskí profesory Veno Nechvátal a Matej Hadrík sa spolu vybrali do Nového sadu, kde sa v priestoroch Starej Fary stretli s členmi matičného odboru. Dôvodom bola storočnica, pripomenutie si 100 rokov od tragickej smrti jednej významnej slovenskej osobnosti a práve o tejto osobnosti pripravili dvaja profesory prednášku. A kto bol to osobnosťou, to sa dozviete v ďalšom príspevku. Profesori Matej Hadrik a Veno Nechvátal hovorili o charizmatickej osobnosti slovenských dejín generálovi Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. Jeho život a najmä jeho tragická smrť aj dnes sú pútavou témou nielen pre historikov, ale aj obyčajných ľudí, ktorých zvlášť zaujímajú dejiny slovenského národa. Hlavnú prednášku o živote a diele Štefánika pripravil profesor Veno Nechvátal. Škoda, že taký mladý zahynul, znamená pri nehode pri Ivánke, len 39 rokov mal. Ešte mohol mnoho, mnoho urobiť. A pravdepodobne, že by sa stal on prezidentom a nie Masaryk. Takže to o to aj išlo. Preto tu boli tie troška vzťahy nejasné, nečisté aj prečo stroskotalo lietadlo a prečo zahynul. Bol veľký e, politik, veľký vojak. On bol, znamená, e, všestranný človek, ktorý si získal aj autoritu nielen v Európe, ale aj v Amerike, aj v Afrike, aj na ostrovoch Haiti. Znamená, všade, všade, kde prišiel, on bol známy, uznávaný a skutočne všestranný veľký človek. Profesor Matej Hadrík hovoril o pamätníkoch postavených na počesť tohto slovenského velikána. Nachádzajú sa na rôznych mestách, predovšetkým v Bratislave, konečne Štefaníkov a dostala svoje miesto, hoci sa aj tu dosť polemizovalo o tom, kde ju postaviť najvýznamnejšie pred Slovenským národným divadlom a na Brádle. Členovia Matičného odboru v Novom Sade prednášku o generálovi Štefánikovi zorganizovali pri príležitosti pripomínania si storočnice jeho tragickej smrti. Začiatkom každého mesiaca Centrum kultúry Stará Pazova vydáva papírový informačný leták, kultúrny informátor, kde sú zaznačené všetky pripravované podujatia nielen v Starej Pazove, ale aj v blízkom okolí. Najčastejšie ide o výstavy, divadelné predstavenia, premietanie filmov, koncerty, prezentácie, kníh. Na čo sa môžeme tešiť v novembri? O tom nám viac povie Aleksandr Bako, ktorý je v kultúrnom živote ako ryba vo vode. Novembar mesec je plni uh, rvoznih programa, tako i tento. Uh, tento novembar je ma, budeme imati uh, nekoliko projekcij u filmu, budeme imati divadjelne predstavenja, koncerti, a, a vistavi, a i v galeriji Stređiska prekultura, ali i uh, predsjenji uh, divadla. Uh, v galerii uh, Mira Brtka v Stredinskej prekultúru je otvorená výstava fotografie Ivane Kostić ktorá bude trvať do konca, do konca mesiaca, a zase keď uh, ide o uh, ostatné výstavy, to je výstava tiež uh, fotografii moskva Sankt petersburg uh, a bude tam aj promocia kníh Branislava Filipoviča v priestoru predsedenie divadla 15. novembra o 19. hodine. Predstavenie Vilinská kočia, predstavenie, ktoré nám prichádza z divadla Skruševcu, ktoré bude 19. novembra v niekoľkých termínoch preorganizovaná pre školy z teritórie celej, celej obce. Tiež večerné dve divadelné predstavenia, Andelka predstavenia štáme snáde 22. novembra o 20. hodine divadelnej sieni Stará Pazova a 30. novembra Znači tiež divadelné našej divadelnej sieni o 20. hodine predstavenie svého ženoma a humanitné predstavenie Ohotnického divadla Mirko Tatalovi Číra z Novej Pazovi v organizácii Rotary Kluba a môžeme to povedať, že všetko, čo sa zarobi z tohto predstavenia, sa daruje na Domu zdravia doktor Jovan Jovanovi z Majzo Starej Pazovi, aby kúpili CTG aparat pre našich občanov. Koncom novembra mesiaca, 24. novembra o 19. hodine sa začína rozospievaný sriem. V Starej Pazuje učinkujú predstaviteľov takmer všetkých miest, kde žijú Slováci zo sriemu a už, už sme si zvykli na túto túto manifestáciu, ktorá už pretrváva okolo 20, 20 rokov. Češ to čo možem ješće vizdvihnuć, budeme maće v prijestore predsjednje divadla, aj koncert kamerne hudbi, bude večer hudbi pre kontrabasa klavir, prihađaju nam veliko avida Belević s Čiernej hori, tento koncert bude uskutočnjeni 12. novembra o 19. 19. hodinje. Čiješ 28. novembra, meski hor, bude imati svoj viročni koncert, 28. novembra od 19. hodinje 30. minuće. A teraz sa presunieme do Padiny. Keď sa písal rok 1841, a to bolo dávno pred 178 rokmi, v Padine posvetili chrám Boží. Aj tento raz sa tam zišlo mnoho ľudí, dokonca aj hostia z Báčského Petrovca a Erdevíku, aby spolu pekne oslávili ďalšie výročie od posvetenia tohto chrámu. Radosné a neplánované pozvanie prijali cirkevné zbory z Petrovca RDV, ktoré navštívili domáci hviery z Padiny. Pamiatka posvetenia chrámu je príležitosť, keď si každý cirkevný zbor spomína na svojich predkov, ktorí postavili chrám Boží. Pritom majú aj, aj na zreteli vytrvalosť viery, ktorú oni mali, keď stávali ten kostol. Padina, ako viete, je založená v 1806 roku. A chrám Boží bol postavený v roku 1836. On už bol funkčný, teda ľudia už chodili do kostola, ale superintendent zo Slovenska mohol prísť až 5 rokov neskôr, takže bol posvetený 31. októbra v roku 1841, čo z hodov okolnosti, alebo úmyselne, to nevieme dnes, bolo 31. október a nedeľa. Takže to bolo... Pamiatka reformácie, aj pamiatka posvetenia chrámu sa stalo ten istý deň. A odtedy zostalo tradíciou, že padine sa slávi táto dvojitá slávnosť spolu, dopoludnia pamiatka posvetenia chrámu, popoludní pamiatka reformácie a vždy v tú nedelu symbolicky, ktorá je bližšia e, dňu reformácie, teda pamiatka reformácie, a to je 31 oktobru. Slovo Božie nám prezrádza, že aj napriek všetkým nedostatkom, ťažkostiam, ktoré život prináša, máme mať nádej, vytrvalosť zloženú Bohu, Ježišovi Kristovi a čakajú odmena. Samozrejme, že to je nebeské kráľovstvo, ktoré aj tu na zemi, keď budujeme v chráme Božom toto spoločenstvo veriacich, ale to o ktorom hovorí napríklad zjavenie Jána 21. kapitole, kde Apoštol Ján hovorí o novom nebi a novej zemi a o stánku Božom s ľuďmi. Takže to je ten predobraz tej pánovej cirkvi, ktorá bude uchvátená z tohto sveta a jej miesto je vo väčšnosti v Nebeskom kráľovstve. Okrem slova Božieho na služba hodznelia aj hlasy domáceho a hostujúceho cirkevného spevokolu. Už 20 rokov sa vďaka skupinke nadšencov koná v Starej Pazove festival, z ktorého sa rozoznieva spev po celom srieme. Iste viete, ako sa festival volá však. Jedným z tých nadšencov je aj Pavel Kukučka, ktorý nám teraz porozpráva o aktuálnom ročníku. K zachovávaniu našej slovenskej kultúry, tradícií a obyčajov, k tomu zachovávaniu dopomáha aj umenie, či už ide o divadlo, maliarstvo, tanec a určite aj spev. A je to radostný pohľad, keď slovenské piesne spievajú mladí interpreti, navyše pekne poobliekaní v krojoch. Jedným z podujatí, ktoré pomáha náš slovenský spev zachovávať, podporovať a vyhľadáva aj nové talenty, je festival Rozospievaný s riem. Jubilejný 20. ročník si môžu diváci prísť do hľadiska vychutnať 24. novembra o 19. hodine. Festival tohto roku bude, nebude súťažiaceho razu, ale bude e, reviálneho. E, zaplanované je, aby sa zúčastnili všetci výťazí, čiže možno iba odmenení, keď výťazí všetci nebudú môcť vystúpiť. Ale pokúsime sa zoskúpiť čím viacej tých spevákov, ktorí vyťazili a ktorí boli odmenení, aby sme na jeden spôsob zrekapitulovali to, čo sa 20 rokov dozadu dialo na Sriemskom festivale Rozospievaný Sriem. Tí speváci niektorí nie sú už mladí, ako je v samom názve festivalu, že festival mladých spevákov. Takže do, sú to niektorí už afirmovaní speváci, ktorí dokázali sa aj na iných festivaloch a myslím, že ten večer bude pre milovníkov slovenskej ľudovej hudby a spevu, že bude vynikajúci a že budú mať pekné zážitky aj tohto roku. E, tohto roku to bude tak a už do budúceho roka plánujeme zmeniť pravidlá a stanovy festivalu a pretože sa nám už z roka na rok hláša čím menej tých spevákov mladých, tak urobíme, to je iba taký návrh a myslím, že to aj bude tak, že urobíme dve súťažiace kategórie tých mladých a potom aj tých dospelých, aby mohli aj speváci, ktorí už spievali v tej nižšej kategórii, aby mohli spievať znovu, aby sme pokračovali v tomto, čo už 20 rokov robíme. 20 rokov je krásny, úctyhodný úspech. Festival pomohol mnohým mladým talentom, aby sa z nich stali afirmovaní speváci. Ako to bolo na začiatku? Prečo vlastne tento festival vznikol? Pred 20 mi vlastne 21. rok je, ako sa e, zrodila ideja vlastne u Jureja Kubečku a Jana Záborského, Mira Papa, staršieho. Dokonca bol som s nimi tu a aj ja pomáhal v tom všetkom zrodila sa ideja, že potreba s spevákom, ktorí sa pripravajú a chodia na pivnický festival, že potreba, aby sa pokúsili sa, aby skusi, mali jednu skúsenosť pred tým festivalom a jednoducho aj aby Slováci v Srieme dokázali, že vedia spievať. E, rozišli sa po celom Srieme, po všetkých sriemských dedinách a zrodil sa festival. Organizátormi festivalu Rozospievaný s riem sú miestny odbor Matice Slovenskej a Slovenský kultúrno umelecký spolok hrdiny Janka Čmelíka v Starej Pazove. Príďte podporiť mladých spevákov 24. novembra o 19. hodine do divadelnej sály v Starej Pazove. Vážení diváci, srdečne vás zdravím. V sledovaní relácie Hrad Prepevný je Pán Boh náš. Dnes vás chcem pozdraviť aj pripomienkou na tento náš jediný časopis, Evangelický hlasník, ktorý vychádza raz mesačne a v ktorom môžete čítať krásne inšpiratívne texty a okrem toho môžete sa aj dozvedieť, čo sa deje aj v iných, okrem staropázovského, v iných církevných zboroch našej církvy. Predplatné, myslím si, že nie až také veľké, 500 dinárov na celý rok, teda každý mesiac vychádza s tým, že myslím jún a júl, alebo júl, august sú dvojčí sláce, majú takú letnú prestávku. Ako vidíte, na tomto, na prvej strane tohto časopisu je jeden text, ktorý nám hovorí z druhého listu Timoteovi 3, 14 až 17. Ty však zostávaj v tom, čomu si sa naučil a o čom si presvedčený pretože vieš, od koho si sa naučil a od detstva poznáš sveté písma, ktoré ťa môžu robiť múdrym na spasenie vierou Krista Ježiša. Každé písmo vdýchnuté od Boha je úžitočné učiť, karhať, napravovať a vychovávať v spravodlivosti, aby dokonalý bol človek Boží spôsobilý na všetko dobré. Teda ako sme počuli, každé písmo vdýchnuté od Boha je užitočné učiť, karhať, napravovať, vychovávať a podobne. Biblia, písmo svete, ako tu máme aj na tejto fotografii, je základ pre učenie, pre napomínanie, pre karhanie, pre usmerňovanie nás ľudí, lebo Boh sa nám zjavil predovšetkým cez písmo svete, cez Bibliu, ktoré by sme mohli povedať, to písmo je aj napísaným spôsobom ku nám prichodiaci spasiteľ sveta, Pán Ježiš Kristus. O ňom tiež čítame, že slovo stalo sa telom a prebývalo medzi nami. Tak dovolte mi, aby som vám ako príslušníkom cirkvi, ktorá buduje na Božom slove, ktorá je cirkev slova, na základe tohto Božieho slova, ktoré, na základe ktorého sa aj my voláme evanielici, teda tí, ktorí šíria evangelion, čo znamená radosnú správu, povedal obsah, to základné, to jadro odkazu Biblie, aby ste aj vy vedeli to pochopiť, ale aby ste vedeli aj iným povedať, čo my vlastne v tom jadre, v tom základe učíme a čo je Boží zámer, čo je Boží cieľ pre nás ľudí, pre naše dobro na tejto zemi. Toto na základe Božieho slova všetko je zhrnuté v štyroch duchovných zákonoch. Tieto štyri duchovné zákony sú spôsob, ako podeliť sa o dobrú správu alebo zväzť, ktorú ponúka Boh každému skrze vieru Ježiša Krista. Je to jednoduchý spôsob dôležitých informácií z Evangelia usporiadať do štyroch bodov, nazvali to písatelia štyri zákony. Prvý duchovný zákon je nádherný. Nádherná, radosná správa, ktorá nám hovorí, Boh nás miluje. Boh teba osobne miluje. A Boh má aj pre tvoj život úžasný, nádherný plán. U Jána 3. kapitole 16. verši čítame Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale väčší život mal každý, kto verí v Neho. A tiež u Jána ja 10. kapitole 10. verši čítame a tu sa dozvedáme aj na dôvod, pre ktorý Ježiš prišiel. Pán Ježiš sám hovorí, ja som prišiel, aby mali život. A to život v plnosti. Iný preklad hovorí v hojnosti. Čo nás zdržiava od Božej lásky a tohto života v hojnosti, v plnosti? Čo nám bráni v tom, aby sme mali život úplnosti, v harmonii? Druhý duchovný zákon nám hovorí, že ľudstvo je poznačené hriechom a toho oddeluje od Boha. V dôsledku toho my sami nedokážeme rozpoznávať tento nádherný Boží plán, ktorý máme pre náš život vopred od Pána Boha pripravený. V liste Rínsky, 3. kapitola, 23. verš potvrdzuje túto informáciu. Citujem. Lebo všetci zrešili a nemajú slávy Božej. Alebo Roháček prekladá, všetci zrešili a postrádajú slávu Božiu. Ďalej Rínskym 6.23 hovorí o dôsledkoch hriechu. Odplatou za hriech je smrť. Boh nás stvoril, aby sme mali spoločenstvo s ním, avšak skrze ľudí prišiel hriech do sveta a ten oddelil svet náš od Pána Boha. Či nie je to jasné, keď vidíme, v akom svete žijeme, kde je veľa nespravodlivosti, kde je veľa chorob, kde nenávisti, kde na konci aj my musíme telesne umrieť. My sme ľudia a naši prarodičia, zničili spoločenstvo s ním, s Pánom Bohom, našim stvoriteľom, ale on preca túži, ako dobrý otec, obnoviť toto spoločenstvo s nami, s padlým hriešným ľudom, pokolením. Teda aké je riešenie? Na jednej strane Pán Boh nás miluje, my sme od Neho odišli, aké je riešenie? Je to tretí duchovný zákon. Ježiš Kristus je jedinou cestou, ktorú pre nás Boh určil, pre vykúpenie z hriechu, z toho narušeného vzťahu s Pánom Bohom. Skrze Ježiša Krista nám môžu byť odpustené naše hriechy a môže byť obnovený náš vzťah s Bohom. Rínským 5.8 nám hovorí, citujem, ale Boh tak dokazuje svoju lásku k nám, že my, keď sme ešte boli hriešníkmi, Kristus zomrel za nás. Teda tú smrť, ako sme čítali, odplata za hriech je smrť. Boh sám Ježišovi Kristovi dobrovoľne zobral na seba a on Boho človek zomrel našu smrť. Kristus zomrel za nás. Ale v 1. Korinským 15.3.4 sa dozvedáme, čo potrebujeme vedieť a čo máme veriť, aby sme boli spasení. Citát. Kristus zomrel pre naše hriechy podľa písem, bol pochovaný a čo? V tretí deň vstal z mŕtvych, bol skriesený. Sám pán Ježiš hovorí, že on je cestou spasenia. U Jana 14, 6 čítame jeho slova. Ja som cesta, pravda a život. Nikto neprichádza k ocovi, jedine skrze mňa. Ako môžeš ty alebo ja alebo hoci kto prijať tento úžasný, nádherný Boží dar spasenia. Štvrtý duchovný zákon nám hovorí, že musíme vložiť svoju vieru v Ježiša Krista jedine ako nášho spasiteľa. Nijakí ľudia, ľudia nám tu nepomôžu, hoci ako boli svätí. Jedine Ježiš Kristus je náš spasiteľ a vykupiteľ. Takto nám svedčí písmo. U Jána 1.12 nám to takto je opísané. Ale tým, čo ho prijali, čo Ježiša prijali, dal Boh moc stať sa deťmi Jeho, tým, čo veria v Jeho meno. Tým on dal právo stať sa deťmi Božími. Skutky 16.31 jasne hovoria, uverte v Pána Ježiša a budete spasení. Spasený znamená byť vykúpený z otroctva všetkého toho, čo máme na tejto zemi. Znamená to byť vykúpený aj zo smrti, z chorob, z nespravodlivosti a vojsť do harmonie a radosti Božej. Spasení môžeme byť jedine milosťou, teda z Božieho rozhodnutia a skrze vieru v Ježiša Krista. O tom čítame v liste Efeským 2, 8 a 9. Ak chceš dnes uveriť v Ježiša Krista, prijať ho za svojho Spasiteľa, povedz úprimne tieto slova Bohu. Ak si to ešte nikdy v svojom živote neurobil, Boh to chce, aby si teraz učinil, aby si sa aj ty stal v pravom slova zmysle čas Božieho ľudu. Máme tu jednu modlitbu, ktorej odriekanie ťa, alebo odriekanie hociaké iné modlitby spasiť nemôže. Jedine viera v Ježiša Krista ti môže priniesť odpustenie hriechov. Táto modlitba je takým jednoduchým spôsobom, ako vyjadriť svoju vieru v Pána Boha a poďakovať sa Mu za darované odpustenie. Otvor svoje srdce teraz, milý brat, drahá sestra, a v úprimnosti sa pomodli túto modlitbu. Najprv vám ju prečítam, aby ste vedeli, o čom máte rozmýšľať a potom naozaj ju printe a pomodlite sa. A príjmte vieru v Pána Ježiša Krista ako dar Boží na spasenie aj vašej duše. Bože, viem, že som zrešil proti Tebe, aj proti blížnym a zásluhujem trest. Ale Ježiš Kristus vzal na seba trest, ktorý som si ja zaslúžil, aby skrze vieru ja som mohol získať odpustenie. V pokáni Ti vyznávam svoje hriechy, a vkladám svoju dôveru v Teba. Dôveru, že ma Ty spasíš. Ďakujem Ti za predivnú milosť a odpustenie. Teraz vieme, o čo tu asi ide a teraz skúsme naozaj z hĺbky nášej duše prijať Pána Ježiša za svojho spasiteľa a činiť pokánie, zmenu rozmýšľania a uvedomiť si, že On zomrel, bol skriesený a chce mať nás za svojich následovníkov. Pomodlíme sa. Bože, viem, že som zrešil proti Tebe a zasluhujem si trest. Ale Ježiš Kristus vzal na seba trest, ktorý som ja zaslúžil, aby skrze vieru a ja som mohol získať odpustenie. V pokáni Ti vyznávam svoje hriechy a vkladám svoju dôveru v Teba, že ma Ty spasíš. Ďakujem Ti za predivnú milosť a odpustenie. Amen. Ak si úprimne túto modlitbu vyriekol, Pán Ježiš ti tvoje hriechy odpúšťa a stávaš sa znovu zrodeným dieťaťom Božím. Ak nie si pokrstený, daj sa ihneď pokrstiť meno Otca, Syna i Ducha Svetého podľa príkladu Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš hovorí, ak chcete zostať moji učeníci, zostaňte v mojom slove. Teda očakáva sa od znovu zrodeného kresťana, že bude chodiť na služby Božie. Že si bude denne čítať Božie slovo, Bibliu s modlitbou. Nemusí to byť od začiatku do konca, ale určité state. Najlepšie začať od Evanielii a potom ostatné. Spoločenstvo veriacich je veľmi dôležité, lebo spoločne chválime Pána Boha. Pán Ježiš povedal, kto sa dvaja, kde sa dvaja, alebo traja z indu mojom mene, ja som medzi nimi. Povedal, keď sa modlíte, modlíte sa oče náš. Teda očakáva, že budeme sa spolu modliť. Tiež nám povedal, že máme spolu príjmať večeru Pánovu. A dôležité sú aj dobré skutky. Dobré skutky nás nemôžu spasiť. Ale musíš sa teraz rozbehnúť do konania dobrých skutkov. Oddeliť sa od egoistického pohľadu na svet, len na seba a pozerajúc sa okolo seba, vidieť, kde môžeš pomôcť, komu môžeš hovoriť o tvojej viere v Ježiša Krista, komu môžeš povedať slovo útechy, koho môžeš navštíviť, komu môžeš pomôcť v jeho problémoch, ťažkostiach materiálnych, duševných, duchovných, lebo pravá viera musí byť viditeľná v dobrých skutkoch. A bez dobrých skutkov viera je mŕtva. Nech ťa Pán Ježiš požehná a vykroč na túto cestu a nehľaď, čo ľudia hovoria, nehľaď na to, čo si ty myslíš, ale počúvaj tento Boží hlas, ktorý ťa odteraz bude viesť. mene Pána Ježiša Krista prajem Božie požehnanie. Amen. diváci, končí sa mozaika príspevkov rôznych tém, rozhovorov a podujatí, ktoré sa u nás i v okolí konali v nedávnych dňoch. Budem veľmi rada, ak sa na nejakej akcii spolu s vami stretneme. Sledujte kultúrne pozvánky, sledujte našu pazovskú televíziu, počúvajte pazovské rádio. Našim cieľom je aj vás informovať, aj vás zabaviť a verím, že aspoň na chvíľku sa nám to podarilo aj v tomto vysielaní. Do budúceho týždňa sa majte pekne a užívajte si tú to nádhernú jeseň